Milí mladí priatelia, na úvod nášho koncertu sme vám spoločne s Kysuckým komorným orchestrom zahrali prvú časť z detskej symfónie od skladateľa Josefa Haydna. Takýto druh orchestra nazývame sláčikový orchester. A sláčikový preto, že je zložený z hráčov, ktorí hrajú na sláčikové hudobné nástroje. Ako veľmi dobre viete, poznáme 4 druhy sláčikových nástrojov. A to sú husle, viola, violončelo a kontrabas. Ak dovolíte, poďme si teraz v krátkosti predstaviť jednotlivé nástroje. Ako prvé si vypočujeme husle. Ukážku nám zahrá viola. Od husly je na prvý pohľad takmer nerozoznateľná, ale keď si ich dáme vedľa seba, vidíme, že viola je trošku väčšia. Má hlbší zvuk a hovoríme o nej, že je sestrou husly. Thank you.
Ďalším nástrojom, ktorý si dnes predstavíme, bude violončelo. Posledným zo skupiny sláčikových nástrojov je kontrabas. Ako sme si pred chvíľou povedali, sláčikové nástroje nazývame sláčikovými preto, že sa na ne hrá sláčikom. Sláčik držia všetci hráči v pravej ruke a ťahajú ním po strunách. Struny vydávajú tóny a z toho vzniká krásna melódia. Okrem toho, že na sláčikových nástrojoch hráme sláčikom, môžeme na nástroje aj brnkať. Tento zvuk je veľmi špecifický a vytvára zaujímavý zvukový efekt. Ako ste si mali možnosť všimnúť, každý nástroj má inú veľkosť. Najmenšie zo sláčikových nástrojov sú husličky a najväčším je kontrabas. Je to veľmi dôležité preto, aby skladateľ mal širokú škálu zvukových možností. Teraz, keď sme si predstavili všetky hudobné nástroje, ktoré hrajú v našom orchestri, povieme si niečo o hudbe. V hudbe je najdôležitejšia melódia. Bez melódie by neexistovala populárna hudba, jazzová hudba, ani klasická hudba a samozrejme ani ľudová hudba. Ľudová hudba je základ všetkého. Je stará ako ľudstvo samo a vychádzajú z nej všetci skladatelia vážnej hudby, jazzovej hudby alebo populárnej hudby. Melódie poznáme veselé alebo smutné a ľudia si ich spievali pri rôznych životných udalostiach. V našom koncerte budeme pokračovať ukážkou slovenskej ľudovej piesne Keď sa vlci zišli, ktorú nám zahrajú naši folkloristi. Ak ste dávali dobrý pozor, určite ste si všimli, že v ukážke, ktorú nám predviedli folkloristi, zaznela melódia v husliach a ostatné nástroje ju jednoducho doprevádzali. Pre porovnanie si zahráme túto skladbu ešte raz, tentoraz v úprave slovenského národného skladateľa Eugena Suchoňa,
ktorý ju napísal pre Sláčikový komorný orchester. V skladbe Eugena Suchoňa zaznie síce tá istá melódia, ale bude bohatšie spracovaná. Nebudú ju hrať len husle, ale zaznie aj v iných nástrojoch. Okrem piesne Keď sa vlci zišli, cituje Eugen Suchoň vo svojej skladbe aj ďalšie známe slovenské ľudové piesne. Thank you.
Na záver nášho koncertu vám zahráme ešte s našim orchestrom krátku ukážku slovenskej ľudovej piesne Láska Bože láska, ktorú napísal Janko Matuška. A zaujímavosťou tejto skladby je, že skladateľ zveril melódiu violončelám. Milí mladí priatelia, zároveň mi dovolte, aby som sa vám poďakoval aj s našim orchestrom za vašu pozornosť a priazeň a verím, že sa uvidíme v lepších časoch koncertnej sieni.